O pár dní by sme mali oslaviť 17. november ako sviatok, ktorý zmenil pomery v tejto krajine. Zámerne som zvolil výraz by sme mali zvoliť, pretože nie každý oficiálny predstaviteľ tejto krajiny alebo vlády Slovenskej republiky chce tento sviatok osláviť. Dokonca to vyzerá tak, že súčasná slovenská vláda to vôbec oslavovať nechce. Nerozumiem tomu celkom dobre, prečo slovenskej vláde tento sviatok prekáža, čo na ňom vidí také zlé, a ak na tom niečo zlé vidí, tak to musí vedieť každý zástupca slovenskej vlády sám za seba aj povedať. Ja som 17. novembra bol študentom Vysokej školy muzických umení a bol som aktívnym účastníkom okupačného štrajku a celých tých udalostí potom. Prespávali sme na škole v spacákoch, kadejako. Bola to vzrušujúca udalosť a bol by som rád, keby po 20 rokoch sme tento sviatok oslávili dôstojne, tak ako si on zaslúži, a preto budeme veľmi aktívni, ja teda určite, v tom, aby sme získali čo najviac priaznivcov a účastníkov oslavy 17. novembra v uliciach Bratislavy, prípadne aj okresov Bratislavského kraja, to znamená Pezinok, Malacký, Senec, a aby tento sviatok bol aj v podstate veľmi veľkou show. Takže ak uvidíte niekde nejaké uputávky alebo pozvánky na 17. november, ktoré budú na oranžovom papieriku alebo v oranžovom rámčeku alebo čokoľvek oranžové na nich bude, napríklad srdiečko, tak to berte ako pozvanie pre vás a určite príďte.